Čaute, vítajte pri ďalšom videjku so mnou opäť, tentokrát zo siláži. Zvlažujeme. Jazdím s mojou obľúbenou súpravou, Veltonom pekne a s Johnsonom, takže sa teším z toho. Zvlažujem v takom dosť kopcovitom teréne, by som povedal. Sú také kopčeky, nie úplne najviac brutálne, ale sú. A ja čo na to nie som vôbec zvyknutý, tak občas mám z toho taký stres. Ale je na všetko v poriadku. Takže vozíme pekne. Sme tu 4 odvozy, 3 domáce Fergusony a ja. A vidíte tam aký taká dolina tam je, takže ako je to také kopčekovité. Idem takto do prečie, pretože sme sa tak dohodli s rezačkárom. Aby toto. Aby mi nešiel na okna a všade konzervant, tak idem takto do preče, on potom príde. Nech mi to nefúka všade, pretože dneska už som mal celú kabínu od toho, som si musel ísť umyť, lebo tuto celé sklo bolo a som nevidel nič. Je to také no, že to tak úplne zbieli sa, neviem, jak by som to povedal. Najprv to je jak voda, potom to je také úplne biele, jak močovina. No takže som nevidel ani prd. Rezačka je Jaguar 870, starší troška, ale ide jak drak. Takže super. Takže super, super, všetko nám to fičí. Ale dneska sa to už končí, takže uvidíme, čo potom ďalej so mnou bude. Že či pôjdem ešte niekde na siláž, alebo budem robiť niečo iné. To sa všetko uvidí. Lebo ani sám neviem. Takže tak. Pekné počko nám vyšlo. Včera bolo také zamračené. A občas tak aj sprachlo, také prehánky, ale nič hrozné. Taký pár kvapiek. Potom prestalo. Ale bolo zamračené celý deň. Dneska len pekne slnečno, tak super. Dobre, sem na kameru. No, dobre. Tu je pán agronóm na navare. Chcem vás pozrieť. Trasie, keď pôjdeme cez tie riadky kolmo. Dúfam, že ma teraz neobrizga s tým Sirightom. Tak nabídem, nech mi to nejde na sklá. Neviem, či to má zapnuté, ale či to má vypnuté. No, už to má zapnuté. Dobre. Super, super. Máme tam trojku, jazdím je tak 12, 13, 10, podľa porastu, ale nie je nejaký brutálny, že vraj tam ani nie sú klasy, neviem, nekúkal som to zblízka, no ale som to nejako som to tam zasekol. Ak je nízka tá kukurica, tak ťažko ide dnu.
zamknem nápravu na tom kopci pre istotu, pretože môže to nejak mať tendenciu sa nejako vydriftovať, tak to tam radšej vypínam, pretože je to akože riadny kopec, no čo si budeme hovoriť, čo uvidíte. A hlavne tá prijazdová cesta, tá je, fú, tak tu keď som videl, keď som sem včera prišiel, hovorím, že kokso, to čo je? Tak uvidíte, no, aká je pekná. Ak idete dole naložený, tak akože tá siláž nie je ťažká, koľko tam mám, asi 15 tón na tom, tam je zdá, takže to nie je nejaké strašné, ale ako je to cítiť, no, v takých kopcoch. No a tuto akože, táto dolinka, tá je brutálna, no. To mám čo robiť, aby som to vyšiel, ako aj ostatní tiež majú čo robiť. A tuto ma začne tlačiť náves a potom sa mi to začnem brzdiť, ale potom zase zabrzdím viac a som pomalejšie idem, takže to je také blbé v tom kopci. Chcem, aby to bolo čo najlepšie pre rezačkára. No. Kokso, to je kopec jak svinia. Keď mi niekto povie, že toto nie je kopec už, tak už fakt neviem, že čo je kopec potom. Kokso. A ono to možno na tom videu nie je tak vidno. Ja si myslím, že to nebude až tak vidno, ale v reále to je... Fuj. Zlatá rovina naša. Tu sme pri Hlohovci. Nedaleko je Hlohovec. Tam je Nitra, tam je zobor vidno. Aspoň myslím, že to je zobor. No, mal by to byť zobor. Takže tu sú už také, no, kopčeky. Rezačka robí pekné čapice, pekné fúry, to je super, pekne naloží. No teraz ideme 14, 8, 15, že ako lietame v tom. Ale tak dá sa, lebo ten poraz je fakt nič moc. Nič extra. Si zapnem nápravu. To motáčanie nech netrpia. Netrpí tie osy. Také natesno dosť. Nechcem chytiť ojo s kolesom, no ešte tam mám trochu miesta, ale... full. Ale asi teraz ešte by sa tam niečo vošlo, ale akurát by som bol v tej doline a tam by to bolo nebezpečné byť plný, bo teraz vlastne ju takto obchádzame, aby sme nešli dole, keď sme plní, pretože radšej ešte by sa tam niečo vošlo, ale tak. Takže druhý odvoz domáci, Ferguson. Oni majú trocha menšie návesy, takže je
ale no, menšie, majú trochu menšie, ale aj tak to je nebezpečné. Počka, utrem okno. Takto, keď som naložený, tak jak to je zaťažená tá náprava zadná, tak to je paráda. To len tak pláva na tom. No, tak tam dole, fuj, pekne to takto obísť. A ideme na jamu, no, nosíme to tuto do vedľajšej dediny. Nie je to tak ďaleko, taká v pohode cesta. Čiže fajn. Pekne tu je, takto keď sme na tom kopčeku, tak je to fakt pekné, no. Je hornatejší kraj už. Tam sú Karpaty, neviem čo je to za mesto, som si teraz úplne istý, nechcem trepnúť blbosť. Možno Hlohovec, ale to neviem či to bude Hlohovec, neviem. To asi nebude Hlohovec, Hlohovec je sa mi zdá tým smerom. To je jedno, proste nejaké mesto tam je. No, teraz touto úžasnou... No teraz to je čo v pohode, nie je táto, ale až tam ďalej, takým svahom dole, tak tá cesta je taká nebezpečná. Že čo to tam jazdí v tej priehradské, to tam je nejaký. Takže vlastne my ideme až tam dole, jak sú tie domy do dediny, takže no, sranda, srandy kopec. Ale pribrzdujem mu, lebo sa to rozbehne a práši sa brutálne. Takže dneska pekne vyfúkam traktor, ak tu skončíme, umiem to všetko. No a vec tiež, lebo celý je od toho. To je taký blbý oný obskok, alebo jak by som to nazval. No ale nech nedostanem defekt, lebo nočná mora. No a tu je tá cesta, panelová, prosím pekne, panelka. Až tam dole ideme, neviem jak to vidno na tej kamere, ale je to kopec jak svinia. Tu sa dá v zime určite dobre sánkovať, by som povedal. Ale celý čas na brzde stojím. A je tu ešte také rozbité. A tie panely sú už tak všelijak poposúvané. No, takže je to také nepríjemné dosť. Hlavne ľutujem tie nápravy tam vzadu aj. No, ale čo, už musia to zvládnuť nejak. Takže ako kopec jak svinia za mňa, no. Určite sa niekto nájde, kto má väčšie kopce a všetko, ale pre mňa je už toto dosť. Ja ešte som zvyknutý na roviny. Treba úplne inak sa správať v tom, pretože sa to rozbehne a už to nezastaví nikto. Ale ako pekne brzdí aj motor, aj tu je taká pomoc. Hlavne nestlača spojku v takomto prípade. No, sme dole. Pretože to by bola konečná asi. Zhorené brzdy všetko. No, a sme dole,
bohu. Som zvedavý, koľko tam mám, koľko mi ukáže na váhe. Väčšinou, keď som tak dobre naložený, že fakt, že dobre, tak mám 29, 28,5, tak nejak, tak som zvedavý, koľko tam to má teraz. Takže koľko tam vlastne mám, alebo ešte hovorím, by sa tam určite zmestilo. Tento výjazd je taký super, nevidím tam nič, toto vidím, ale to ide. Ďalšie auto, bicyklista. Ťažko sa odtiaľ to vychádza. Ešte jak to je do kopca. Tak chudák, kým to vyťahne hore, tak... Ešte tu je zvodidlo, ak to nechytím, to závažím. Dobre. Pohodka. Zamknem nápravu. Na ceste ju zamkniam, keď je takto rovná cesta. Keď to nikam neušlo. To je stredisko. Sme parkovali tu. Vinohradu, to na okol. Druhý odvozár. Vedľajšej dedine. Ako fajn cesta to je. Není rozbitá ani nič. Dobrá. Občas no sa odtiaľ vyštverať tam, keď je veľká premávka, tak je také dlhavejšie, ale no tuto na okolo všade vinohrady. Aj tam. Asi nejaká vinárska oblasť. Kde... Asi nie, ale určite. Tieto časti tu už nie sú také tie
neviem, čo sú to také prepadliska. Kamaráde, choď, ale... zelenú. Snáď mi niekto dá, alebo čo? Niekto neukazuje. Dobre. Máme zelenú. Môžeme jeť. No. No, sme tu. Takže je to tu také úzké, toto sú všelijaké veci a všetko možné, takže musím dávať pozor, veľký, chodím takto dookola, zamkneme nápravu, keď sme takto narovno, ale ako s týmto sa nádherne cúva, s týmto návesom, takže není to žiaden problém, no teraz som to určite zakríkol a teraz mi to nepôjde na schvál. Ale je snáď v pohode. S týmto sa cúva dobre. No, ale pekne to spravili chlapci. Takže tak, to si tu nájdem. Tak. Mám tam Bčko, zapnem tam predok. No, potom. Neviem, na ktorú stranu to chcú, ale dám si to sem a hotovo. Takto s tými späťákmi sa cúva dobre. Myslel som, že mi to, že to tak nebude mi vyhovovať, ale vyhovuje mi to. Myslím, že sa musím otočiť, ale tak toto je fajn. Hlavne tam vidím všetko pekne. Takže je to dobré. Plávajúcej, jak sa to domkneme nápravu.
troška pojedeme dopredu a ideme očistiť všetko. Nerobíme bordel všade. Všetko není od toho.
začať, čiže si zapneme nápravu. Ako tie sú podávané tie panely, že to takto vlastne celé. Pohali, čime to v tú typka. Nech ide. Asi sa tu s vami aj rozlúčim. Takže vám ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, tak určite zanechajte like, odber. Tak ešte prejdeme, keďže nás púšťa. No takže zanechajte lajčík, odber. Nejaký koment, ak sa vám páčilo video. A snáď sa mi ešte niečo podarí natočiť. Takže kusy, aké kameny. Takže pri ďalšom videjku sa vidíme. Čau, čau.